No ty či chceš? A je to tam. Malým. Kde idete? Ježiš, vieš čo, to bude super. Tak a máme problém. Láska, a kam to ideme dnes? Ideme na festival Brinze. Zrite, som v takomto krásnom kroji. Dozvieme sa o zvykoch a tradíciách Liptova, čo sa týka brinze a ovčiarstva. Moja láska sa upravuje, odvodí do sprievodu. Začnem nosiť červený rúž. No mi to páči. Páči sa ti to, Mojky, na mne? Áno? Ja ho milujem. To proste bez toho nejde. Chceš červenú pusinku na líci? Aj, chceš? No ty či chceš? Jaj? Chceme? Takto. No, to je daj. Hej? No, šup, daj. Tak počkaj. Nedostať červenú pusinku. Počkaj. Ja čakám. Nastav líčko. No, je to tam. A je to tam. No, ako je rada, vidíte? Jo. Že ja by som prvý nespravil. Si len môj zlom. Ja som len tvoj. Každý vie. Tak, a ideme na to. Sme tu pri kostole. Krásny, vyobliekaný. Ja obyčajne. Ideme ukázať, ako sa to robí. Videli ste film Narnia? Máme tu skriňu. Ale nič nie je. Ukáž? Bohužiaľ. Ani tie kabáty. Ani kabáty. Ani tie kabáty. Ani kabáty, ani záhadný svet. Videla si ten guláš? Riadny guláš. Riadny guláš. Riadny guláš. Dnešok bol úžasný, boli sme v kostole, kde sa posväcovala brinza, čo je starý zvyk, aby aj výrobky z brinze boli kvalitné, aby aj konzumenti, ktorí budú papať túto brinzu, aby sa im darilo a aby boli všetci spokojní a šťastní. Jeden spadol, jeden do jamy. Tak ideme si popozerať ešte stánky, ideme sa napapať. Fajné zemiačky s brinzou. Áno, tešíme sa, ideme sa napapať, ideme onkoštovať fajnú, kvalitnú liptovskú brinzu a Drahý si dal guláš. Zlatinko má guláši. Dobrý. Takže ktokoľvek varil tento guláš a pozerá toto video, vynikajúci. Chválim. Chválime kuchárov. Ideme papať náš obedík z kapoty auta. A sme takí trošku, ako sa to povie? Iní. Sme iní a sme ako kočovníci, presne. Ale je v poriadku byť iný. Tak. No ukáž, čo to je za fajnostku? Dobré? Hej? Veľmi dobrá. Aj ona chváli, ktokoľvek varil tieto zemiaky a pozerá toto video, tak vynikajúce. Bomba. Tak a máme problém. Moja láska kydla brinzu na moje autíčko perfektné. Láska, to si umieš. Jazykom. Jazykom. Auto stačí vodou. Daj mi pusinku. Ježiš, vieš čo, to bude super, keď prídeme za mamkou, len či stihneme reakciu jej natočiť. Po akcii sme sa rozhodli, že ideme za Markovou mamkou a prekvapíme ju pekne tradične v kroji. A rovno si zoberieme kávičku a koláčiky, pretože môj Mareček nemôže byť bez kávy. Mama nás nevidí. Čau, mami.
Ty čo si v kroji? Kde idete? Mala som v rámci múzea, som bola na festivale v Brinze, tak mám nadčas. Že tu máš pusinku? Áno. Hej, mám, dostal som pusinku. A od koho? Od nej, že či od niekoho iného? No, ešte to. Nie pekne označený, aby ho ženy nebali deť. A krojí, hej, no tak pekne. No. Malinové? Hej. Ešte mafíny, ktorá Dobre, nie. A ešte aj kávičku si dáme. Takže nezabudnite lajkovať a odoberať. Takže mama hovorí dať skôr dveru.